koncertnej sieni Základnej umeleckej školy v Holíči sa 11. marca uskutočnila obvodná súťaž v umeleckom prednese poézie a prózy Hurbanov pamätník. V spolupráci s Trnavským samosprávnym krajom ju pripravili Záhorské osvetové stredisko Senica a mesto Holíč. Na tohtoročnú už 48. prehliadku talentu žiackých recitátorov prišlo predviesť svoje nadanie 32 súťažiacich, ktorí sem postúpili ako víťazi školských kôl. O priazeň poroty sa uchádzali žiaci zo základných škôl z Holíča, Brodského, Gbiel, Unína a Kopčian. V každej z troch vekových a dvoch žánrových kategórií odborná porota vybrala a ocenila troch najlepších. V prvej kategórii, v prednese poézie, ju najviac zaujalo vystúpenie Emy Stančiakovej zo ZŠ Kopčany, ktorej udelila prvenstvo. V prednese prózy obsadila prvé miesto Natália Bolebruchová zo základnej školy Gbeli. Táto škola mala víťazku aj v druhej kategórii, ktorou sa za najlepší prednes poézie stala Laura Váleková. Adam Pelikán z holíckej ZŠ Bernoláková sa umiestnil ako druhý. V prednese prózy si cenu za prvenstvo odniesla Natália Karasová zo základnej školy Školská Holíč. V tretej kategórii v prednese poézie zvíťazila Kristýna Starichová zo ZŠ Unín. Za najlepší prednes prózy v tejto kategórii bol cenou za prvé miesto ocenený Michal Špígel zo základnej školy Bernoláková Holíč. Postupujúci z prvých miest, ako aj v poradí druhé, Natália Forová zo ZŠ Brodské, Adriana Sojáková zo ZŠ Gbeli, budú môcť potvrdiť svoje kvality v okresnej súťaži Hurbanovho pamätníka. Uskutoční sa 19. apríla v Skalici.